derby vychytaná nula. Pre teba. Jak by si stručne zhodnotil ten zápas? Kopa nových hráčov, ale myslím si, že ani chvíľku sa diváci nenudili, aj keď gól nepadol. Jasné, ale myslím, že bol taký očakávací zápas, že nikto nechcel otvárať, ani my, ani oni. Dobre sme sa presúvali v bloku, bolo vidieť, že ani Slovan nechcel hrať nejaký otvorený pressing, možno mal nás trošku rešpekt. Samozrejme, že mali prirodzený z nich, ale myslím, že sme ukázali dobrú hru. Takú, ktorú sme možno predtým nemali, že sme neboli takí dôslední vzadu a dneska myslím, že vynikajúci výkon vzadu, nemal som žiadnu strelu, nejakú takú nebezpečnú. A tí protiútoky sme Slovana dobre inčili na začiatku, alebo sme to vzadu dobre ubránili a škoda tie penalty. No. Bol to asi taký darček, si myslím, taký troška hlupý faul, ale škoda, no. Je to nechvíľa aj o šťastí, dobrým zrať ukázal kvalitu. Myslím, že aj nebola zle kopnúť za penálta, skoro, že to ako bolo teraz, keď vyhráme, myslím, že by to bolo dobrá skôr. Dobre, a tvoj úsudok, tí hráči, ktorí nastúpili dnes v základnej zostave a sú tí noví, podľa teba zapadnú do koncepcie, ktorú už teda Ricardo presadil v Trnave, ty to vieš posúdiť? Mám tu gulu nejakú čarovnú. Tvoj dojem. Myslím, že dneska to nemusím ja hovoriť, myslím, že by som to povedal. To bude záležiť, ak to zvládneme v hlave, ak sa namotivujeme na ďalšie zápasy. A keď budeme hrať takto, jak, lebo naozaj není ťažké sa zamotivovať na takýto zápas, myslím, že to je prirodzené u každého hráča, dôležité bude, aký to bude ďalší zápas. I miss. I regret it. I regret it for the team because we play very good today. We respect what we train. Our fans are amazing. For them, they need. Bo tak nejaké zhrnutie toho dnešného zápasu po tej výraznej obmene kádra, ako si teda videl v svojej pozícii. Taký očakávací zápas, nikto nechcel riskovať ani my, ani Slovan. Bolo to nejako hore dole, že veľa šancí a dá sa povedať, že sme najhodnejšie. Som najriešil, takže to je veľmi pozitívne a myslím, že to nemohol najhodnejšie, takže to je.